zuby, ne... Len si umiem zuby. No to nemyslíš vážne. Čo? Som na vecku. A? Ja potrebujem súkromie. Ale predo mnou sa nemusíš hambiť. Tomáš! Ale pozri, nepozerám sa a aj uši si zapchám. Choď preč! Niečo si hovorila? Choď preč! Len aby ti nepraskla žilka, lebo nemôžeš kričať aj tlačiť naraz. Zmizni! Aj keď možno, že takto ti to pôjde ľahšie. Vypadni! Už? Ty! Ne,